Takže čaute, vítam vás z môjho ďalšieho videa a bude to Dokážeš to? Dneska to bude teda 7 úloh, nejaká baba som ju stretla, bola som včera vonku. Ona ma pozná, no nie pozná, ale videla, že ma na YouTube. A ja. Teda ona. Ježiš, ahoj. A ja. Ahoj. A ona. Ja ťa poznám z YouTube. Toto je odo mňa. Dala mi to. Tak sú tu nejaké otázky. A že mám to počítať tak asi, že po 7 otázkach. A že toto mi napísala. A toto si mám ja dopísať, že chcem. Dobre. To si potom... Bude to možno 3 tieto diely. A potom by som zase ja niečo vymyslela, že by sme to robili. No, takže môžeme urobiť od 1. do 7. Dobre, takže prvá otázka. Urob mostík dozadu. Vykričník. Tam je vykričník. A mám tam áno, nie, takže počkajte. Idem si preperala, aby som si to všetko zakružkovala. Ale vy ma nebudete vidieť, takže ja si to dám sem dole. No. Ak sa mi to podarí? No, nie. No tak to je ľahké. Kľudne aj takto. Prvá úloha splnená. Druhá úloha, takže zakružkujeme. Áno. Druhá úloha. Otoč sa 5 krát. 1, 2, 3, 4, 5. Ešte to nie je úplne. Dobre. Áno, takže to je podľa mňa, či som to splnila. Dnes natoč video s kamoškou. Dobre, takže áno. Napíš na papier veľkým písmom ahoj. Ešte si tu mám veľa papiera. Vykričníkom. Počkaj, že si to nevidíte, ja to zobrazím ešte. Úloha splnená. Ďalšia úloha je splnená. Ukáž pohľad, ako chodíš po koberci 3 kolečka. To čo, budú všetko úlohy, čo mám urobiť, alebo... No dobré. Jedno kolečko. Teraz bude tretie. Tretie kolečko. Vylez niekde vysoko. Takže mám tu gauč. Ježi, mne treba kýchnuť. Pardon. Dobre. Wow, ty koko sa mi šmíka. OK, som vysoko. Tada. A ideme. Ďalšia úloha splnená.
Ideme na ďalšiu úlohu. Teda na poslednú úlohu. Natoč so svojou kamoškou vlog. Áno. Dobre. Tak toto by bolo celé videjko pre dneska. Pokúsim sa teda s tou kamoškou natočiť video. Ja sa s vami lúčim a čaute. Pre ďalšie video vlog s kamoškou. A plus možno aj nejaký challenge.